Počas najbližšieho ligového víkendu nás čaká zápas na ihrisku Spartaka Trnava. Aké to bude stretnutie pre AS Trenčín? Tak určite to bude náročné stretnutie ako každé jedné vo Fortuna Lige, ale my tam ideme s cieľom znepríjemniť im tú hru domácu, ktorú majú tu na tlakovú, a budeme sa snažiť vyhrať zápas, lebo tie víťazstvá nás posúvajú ďalej a chceme sa udržať na tej pozícii, na ktorej sme. Čo je najdôležitejšie v Trnave, ak chce tým uspieť? Vždy tam býva dobrá atmosféra, napriek tomu, že ten štadión je dnes trošku oklieštený. Tak určite bude burlivá atmosféra a nás to musí hnať dopredu a určite prídu aj naši fanúčkovia a budeme sa ich snažiť odjačiť dobrou hrou a víťazstvom a potešiť ich. Aká je aktuálne nálada v kabíne? V kabíne je dobrá nálada ako stále, takže my sa na ten zápas tešíme ako na každý jeden a zvlášť na tú Trnavu, lebo to je taký špecifický zápas možno aj pre tých fanúšikov ako aj pre nás. No ja si myslím, že vzadu budú dôrazní ako každý jeden trnavský hráč a ja sa teším na tie súboje a keď dostávam príležitosť od začiatku alebo v priebehu zápasu, tak budem robiť maximum pre to, aby sme zvíťazili. My sme známi tým, že máme dobrú kombinačnú hru a možno, že vedia, že by nám s tým znepríjemnili život, ale my sa budeme snažiť, že tie podmienky budú pre obe týmy rovnaké, takže či nám budú dávať vysokú trávu alebo nízku, určite tá nižšia by bola pre nás lepšia, ale budeme sa s tým musieť vysporiadať.